Čauko ľudia, vítam vás u nového videjka a zároveň aj na prvom na tomto YouTube kanále. Dneska som v hre Brawl Stars a budeme pušovať Ali, ale podmienka je, pušovať ju budem iba vtedy, ak prehrám túto challenge, takže ak si budem musieť kupovať ďalšie miesta v tomto tu poličkách. Dobre, nebudem to ďalej zdržiavať, užite si videjko a hoďte like alebo odber, kde sa vám náhodou tieto videjka zapáčili. Už to nebudem ďalej zdržiavať a my ideme rovno do hry. Pozrieme sa na mapu, mapa je celkom v pohode. Ja by som na ňu teoreticky mohol zobrať aj... Teoreticky tá mapa by bola že skvelá na toho Bulla. Dobre, ja bereme Bulla, bez debaty. Chce to nademiť tak ako stále, teraz tu dáme shield a heal môže zostať, ideme na to. Fuh, dobré videjko na dupané. Ako vždycky budem komentovať, ak by nič sa nedialo, tak proste poviem ticho a strihnem vám to, asi tak vám poviem. Alebo dám nejaký timelapse, teraz sa to pokúsim nejakým štýlom zachrániť. Ja sa skúšam, healy. Healujem, ja som sa to pokúšam a je tu ten dynamite, je to stupid shit. Dobre, teraz sa pokúsim, ojojoj, som dead, kámo. Asi som cooked, no nič, kámo, tak toto je cooked. Kámo, ten dynamite je strašne maštvé. Nevítače, ma ty tu píli, no, neposlušný zase ani dynamite. Tak to by vyjde, kamo, ale bomby. Ale no tak. Poďme, Bibi, dávaš, pretúčkuješ a priletím za chvíľu, neboj sa ty ničoho. Ja tu priletím teraz jak bulldozer takzvané, hej, ako čo už no. Teraz tu naletím, no dobre, no. Ty hajzel! Hajzel malý dynamikovský. Ktorý ti dajem gold, a čo ten proste borec robí, bro? Dobre, tak som to zrobil, pokúsim sa to nejakým štýlom odpaliť do prčíc. Kamo, čo robíš mi povedz mi čo robíš? Ty Bibi tupá, čo robíš? Vysvetlíš mi to nejako, lebo mi to nedáva do hlavy 2 a 2 sú 4 asi, alebo ja neviem, či 5, či 4, či koľko či... Ja sa vám k tomuto vyjadrovať nebudem. K tomuto sa vyjadrovať nebudem. Dal som 8 kg, borci dali po jednom. Takže máme prvú prehru. Už sa nemôžem dočkať, keď tu Alinu budem pušovať. Už sa na to nesmierne nemôžem dočkať. Musíme nájsť nejakého lepšieho brawlera, ako aby som mohol teoreticky hovoriť toho Bolta, ale tým, že ešte nemá hyper, tak asi by nebol najlepší. Ak už má, tak keď má v tomto, tak ja ho teoreticky môžem hovoriť, lebo ja viem, ako sa zapol tá hra. Dobre, tak skúsim teoreticky aj toho Bolta, ale tak keď nie, tak som skončil, kámo. Potrebujem vyhrávať, to nie je možné, že by ma porazili nejaký random borci, bro. Mám pocit, že to sú roboti, bola by sranda. Dobre, pokúsim sa to zrýchliť trošku, pretože potrebujeme dávať play ako nič. Ako takto Edgar ho celkom pekne si moment Ali miera poison. Ako ja som si ešte raz všimol, že my vlastne máme dve tieto. Tak je tam goal, nice, skvelé. Vím, že borcom to ide, bro. Ja sa teraz pokúsim takto ísť na to. Dobre, ultinu. Nevadí, nevyšlo trošku. Ale tak toto bol pekný win. Ja som nič nezrobil, ne? Hej, jasno. Bez smrtia nič. No nič, bro. Dobre, nevadí, máme prvý win. To je podstata. Potom na záver videjka si dáme ešte chaos drop.
Aby sa nepovedalo, no hej, dobre, aby sa nepovedalo. Inak ľudia, tešite sa na leto, lebo vám poviem pravdu, ja toto videjko točím vlastne v tento dátum, od takomto čase. A podľa mňa je to, že skvelý dátum, pretože dneska sme napríklad my v škole dostávali vysvedčenia, bola to prča, robili sme si srandu zo čtyriek. A poviem vám pravdu, nejako som to neriešil. Ja som sa tešil, kedy konečne začnem tento YouTube kanál a tiež som sa hlavne na vás a na vašu komunitu. Dúfajme, že vytvoríme nejakým štýlom, alebo by som veľmi rád, ak by sme spoločne vytvorili. Ľudia, povedzte mi pár nápadí v komentároch na videá, pretože ja to vidím takto, že ja nemám dobré nápady na videá. No tak mi to tvrdí môj kamarát, ktorý tiež točí na YouTube. Keď neviem o čom točí, lebo ja si myslím, že ja mám ešte celkom v pohode tie videá. Aspoň budem mať. Každopádne ľudia, pripravujem pre vás skvelý seriál z Robloxu, na ktorom budeme pracovať niekoľko týždňov v podstate. A toto bol pekný gol, podľa mňa som to nejako prekľúčkoval. Je celkom v pohode brawler inak. Ak sa za ňo naučíte, tak ten brawler by byť aj celkom broken. Epic, mythic. Iba mythic, nevadí. Dobre, čo padne? Ja sa ani vyjadrovať nebudem. Super. 1000 coinov ušetrených. Ľudia, páči sa vám ten rework na Crowa? Mne určite nie. Dobre, idem ďalej, budem to kecať, lebo furt kecam a potom to dopadá tak, že ľudia odchádzajú z videí. Dobre. No dobre, máme ďalšiu Rochester, to je Bibi, Prestige 2, ja momentálne mám Prestige 2 vlastním na Bibku. A ak tu dáte 3000 lajkov, púšťam Bibku na Kitovi. Pustím 1000 trofejí na Kitovi a budem mi s tým pomáhať. Idem sa rozbehnúť a idem dolu. Wow, tak ten Periko je kamo pekný. Pekne Periko, kamo, pekne. Emza by to mohla dať teoreticky, toho Mortisa, ak nedá nejaký pekný play, tak by to mohla dať teoreticky, ale tak neskôr. Tak toto asi prehráme, bro. Fú, tak ten Spike to kámo nedá, ale tá Bibka nestihne poď do loptu. Kurva, jedno. Má to vytáča ľudia, pretože ja sa tu štvem, bro. A tá Bibka sem nakračia jak pani sveta, bro. A to, ako toto, tak kámo, tak tam totálne šo pošefila, bro. Že sa vyhelovala, tak vám hovorím, že to bude gol. Pokúsim sa tam ísť nejako pomôcť. Sa to pokúsim do... Bro, ne, vy tu! Začínam chytať záchvat. Nie, dobre. Bez nervov. Dneska púšťame bez nervov, fakt. Čo robím? Doňho, poďme, doňho, útok. Porádny. Borec cípol. Dobre, idem. Kámo. Ja nechcem nič, ale tak Periko dostáva kúdos, bro. Tak ten Periko bol frajer, bro. Nice. Dneska mám nový spray. Skveloborci. Vidím to takto, že ale dneska nepušujeme. Dobre. Ja vám teraz to bude hot zone. Čo berem na hot zone, bro? Fúha, hot zone. Tika vezmem. Tik je dobrý brawler, bro. Vezmem Tikuša, dám si na ňo piníky. Dám si tento. Tak piníky, opravíme gadgetky. Toto tam asi dám. Potom asi ten reload speed. Dobre, ideme na to. Teším sa na vás. Tik tiež, no nič, bro. Ľudia mali dobrý nápad, ale Grom a Bow kámo sú že strašne dobrý. Ja som tu síce trošku po ten nekompletnejší tik, ale tak no, bude prča aspoň. Dobre, idem do nich tam rovno páliť. Jeden už je mŕtvý na mojom mini, ale ona nechce páliť. Už chcípne, bro. Nechcípla, nevadí. Nevadí, ale vidím tu takto, že ten bot tu tam trošku pošéfil, takže... aj ten boj je mŕtvý. Dobrý.
No nič, kámo, proste tyk proti tykovi, bro. Som chcípol! Nemyslíte vážne toto? Ako borci majú 12%, ale tak bro, to čo sú za play? To ani na video nemôže ísť. Ani na video nemôže ísť, bro. To je katastrofa môj play. Do útoku, ty koš, dávaj. Ani do videa nemôže ísť to ten tu play. Ja neviem, aký tupec ako sa chytil na moje mini, ale tak ako bro v pohode. Ja sa nebudem hnevať. Do útoku, poďme do nich. Myslím si, že najhorší play sa týka asi nemám. Oh. Oh. Ale dobre, to dáme, bro. Nice, máme ďalší win, takže toto videjko bude skvelé a nadúpané. Woohoo. Ľudia, keďže je to prvé videjko na tomto YouTube kanáli, tak mohli by ste ma potešiť nejakým odberom, lajkom. Inak, ľudia, ak dáte tu 3000 lajkov, napevno prisahám na veky. 3000 lajkov a pušťam Kita na Prestige 2. 3000. Nie fakt, 3000 lajkov a dám Kita na Prestige 3. Kámo, to čo mám za tým, bro? To čo je za insane tým, bro? Ej, yo. No nič, to kámo, tak Crow ma tam celkom dobre vypil, no. Či toto Edgar, bro, už Crowa spomínam. A dobre, dávam tú ultinu a ideme do nich, bro. Ideme do nich. Neplačte. Dobre, dúfam, že ma bude dobre počuť, pretože točím v neškorých hodinách, ako vidíte, takže super a mohlo byť ultra, nevadí, na budúce možno vyjde. No dobre, nechýba nám už toho veľa, ako ľudia, posledných pár výhier a máme to tam. Máme teraz 4 výhry a máme to tam, ľudia, takže ja sa extrémne teším na výhru proste, ja sa teším na tú ikonku pravostárovskú a budem sa píšiť tým, že som to vyhral a ďalší tyk, to nemyslíte vážne toto. Má Prestige 2, takže tam ako Bars ústa otvárať nebudem a vyzerá to tak, že mám robotov v týme. Super, ďalšia prehra, skvelé, ešte kus a mám po chlebe. Ešte kus a puším na ďalšie videjko bude ale. Ešte trochu ma vytačajte. Čo robíš ty, Stockholmská Bibi? Povieš mi to? A postrach tvojich min, alebo ako čoho?
Kurva, mám si dať healing, ty kokoce. Poď dobiť to, kámo. Nie, Bibi, neumri. Nie, do útoku, kurva, do útoku. Piči, zase ma to úplne konstruuje. Čo, ona je mŕtva? Dobre. Dali ste lepšie, no pardon. Druhá prehra, no. Už. Dáme ďalší win. 1 prehra a 3 viny. Tak vám hovorím. Ale Leon asi nebude dobrá taktika, alebo sa mýlim a ten Leon bude možno ešte lepší. Ale máme zlatého boha, to vyhráme, ako to je bezpodmienečne. Ja tu nájdem zase mini. Je tu nie! Nie, to je najhoršia vec, ako som tu mohol dostať proti sebe. Však ten Dynamite je jak blázon, cipana. Nemám rád Dynamite, to je prvá vec, čo vám poviem. Ako na moju Megi nemá, ako to vám poviem takto, hej, ako Borec tam môže robiť aké kusky chce. Vím, že tak, El Papa chci poči, ak sa volá idiot. Vysvetlím takto, dedulo. Vypadni. Tebe to vysvetlí asi takto. Dajem ku tejto krave a tamto tam pohádžem dedovi. Deduško, večerníček. Deduško, máš večerníček, odpaď. Nesví ma. Odspať už. Dobre, už zaspal. No, teraz si dáme gadgetku. Ojojoj, tak teba som tu nečakal. Tak mi dajeme, kamo pôjdem, máš to. Kamaráde, no nič, no neplačí, deti. Dobre, ideme na to ďalej. Máme pin, kámo, už len 3 výhry. A ideme na to. 3 výhry a máme to tam. Teraz je mapa knockoutu, ale aká mapa knockoutu je teraz takáto. Dobre. Fúha, tak toto bude zaujímavé. Broka som nedávno pošla, takže na ňo ešte nejaký skill by som v ruke mohol mať. Za Beu vôbec ne, za Bonnie už Mandy ani nehovorím tam už vôbec. Keby som to mohol zašefiť a zahrať ako kto je otravný, teoreticky. Mohol by som teoreticky toho bolta, ale tak to nebudem riskovať. Ja mám dobrý skill za Pierce, ja si za ňoho verím, bro. Nie. Tu challenge ukončí môjim favoritom brawlerom a ten je Spike, bro. Spike bol legit moja prvá prestíž inak. Takže Spike bol moja prvá prestíž 2024. Vtedy som hral na 1000 a odtedy je kámo moje. Proste odtedy je môj main, proste Spike ako fakt. Spikeový klobúk dole, môj main, kámo, a na veky bude. Vždycky bol moja prvá prestíž, na veky ňou bude. No tak ja som dead, no nič, kámo, tak čo? Čo robíš? No dobre, neprovokuj ty tupec. A ako ho máš dať? Dobre. Momentálne som dostal záchvat nervov, ako ďakujem boardkom týmu, že ma poťahali. Ďakujem mi veľmi pekne, ako ja by som to pototo ako určite. Ty dávaj pozor, bro. Kito, dávaj pozor. Dávaj pozor, na čo? Nie, dobre, ten ti dobre zrobil, počkať. Ja mu túto vysvetlím a kúkaj tu. Nie, dobre, nevyšlo. Oni sa nebudú myslieť, že som nejaký šašo. Tak tá Bonnieho. Ja som nikdy nič o Bonnie nič nepovedal, hej, len takto informáciu. Ja som nič nikdy o nej nepovedal. No dobre, super. Ideme ďalej. Ľudia, ako
To čo je za tým tam? Edgar, Pela, Shelly. Dvaja kriku a jeden otravný. Skvelé. Bore, čo má Alien Fame, tá paráda. Ako skvelý tým ste mi dali proti mne. Chcete potlesk za to, alebo ako ja neviem, čo vy chcete. Nevidela to toho posledného Edgara. Kurva. Všetci traja kokoci sú tu. Super 1v3. Skvelé, dokonalé, pre mňa skvelé dopy. Neviem, či to Borka uvedomuje, ale mohla ma len čotnúť, hej, s ultinou. Takže viete, čo hovorí? Každý, kto kokot je, na veky si je. Ľudia, už zajtra vidú moje... Ľudia, nevyjadrujem sa, posledná šanca, aby som to nepototo. Posledná. Nechcem točiť ďalšie video random proste o tom, jak pušujem Borku na prestíž. Nechcem. Nie, nemám na to nervy. Janeta by mohla byť dobrá teoreticky. Mám Janetku. Alebo Fenga. Teoreticky Feng by mohol byť dobrý. Tak ja zoberiem Fenga a... budem sa modliť, no tak čo už. Kornfu alebo... Nechám Kornfu. Ľudia, teraz sa ja modlím Otčenáš, už neviem kedy, ja som... proste... To prečo mi toto tu dali proti mne zasi, pana, ako fakt týmy mi dávajú skvele. Teraz nás porázia a točím ďalšie video o tom, jak pušujem Alinu, ako skvele. Raz som ju trafil, až Grey, kámo, zahral pekne. Aj ten Surge, bro. No, Angelo máš po chlebe. Tupý Angelo. Hajzel. Ja mu to vysvetlím takto, hej, ako... I'm dead. Nice, ďalší win. Ľudia, posledný win. Posledný, proste fakt posledný, bro. House drop. 1, 2, 3. Toto epic, mythic, poď. Nie. Mohol by aspoň ten mythic, bro, bola by sranda sa na to pozerať a za chvíľu možno si dneska teoreticky otvoríme aj túto vec, aj keď asi nie. Ale dobre, tak čaká nás posledné kolo. S kým to kolo dokončím? Viete čo? Dám to s tým asi Leonom, bro. Asi to nebudem nejak tryhardiť. Dám Leona. Poriešim to s ním nejako. Heal. A takto. Môžem ísť na to.
Ľudia, netočím vám Alinu, netočím, ľudia, netočím, bro, netočím vám Alinu. Nenatočím to, nebudem sa ja tu s tým štvať, že nebudem, nechcem, nebudem a nemienim, nie. Ľudia, tak mi treba točiť videa, takže aj tak to natočím. Nie, dobre. Epic, áno, nič, kam ja celé video teším, že otvorím nejakú ultra legendárku, ale tak nič, no. Tak, nič, dobre. Ľudia, toto je pre dnešné videjko všetko, dúfam, že ste si ho užili a prajem vám pekné prázdniny, alebo začiatok tých prázdnin, lebo ako ja budem točiť si prázdniny, ale prajem vám pekné proste prázdniny, takto vám to poviem. Máme tu dosť brawlerov na pušovanie, ktorých by som chcel rať prejsť cez prázdniny, takže ako, myslím si, že do mňa bude program nabitý. Dobre ľudia, vidíme sa na budúce a zatiaľ ahojte, čaute, čau, pa.